hokej je súčasťou mesta Banská Bystrica už takmer 100 rokov. Vďačíme za to obchodníkovi Ernestovi Šebelkovi, ktorý ako prvý priniesol vybavenie na tento zimný šport do mesta. Spočiatku bol tréningový proces a samotná hra hokeja odkázaná len na priaznivosť počasia. Hralo sa totižto pod holým nebom. Až v roku 1966 sa Bystrica dočkala zastrešeného zimného štadióna. V tom čase súťažila v druhej najvyššej hokejovej lige v Československu. Počas svojej existencie si klub siahol na tie najvyššie priečky, ale aj na tie najnižšie. Zlom prišiel až v roku 2005, kedy sa skupina okolo Zdenka Krajča, doktora Michala Buceka a doktora Juraja Kovala rozhodla založiť nový klub pod názvom HC05 Banská Bystrica. Bolo to v roku 2005, keď som sa začal v hokeji výraznejšie angažovať. V podstate to bolo preto, že banskobystrický hokej bol na úplnom dne, keď muži skončili na poslednom mieste v prvej lige, to znamená v druhej najvyššej súťaži, ale v baráži sa zachraňovali, aby mohli pokračovať. A mládež bola zdevastovaná tak, že vlastne sme mali asi 60 detí, čo proti súčasnému stavu, keď máme takmer 400, bol vlastne absolútne nedostačujúci počet. A pritom v Banskej Bystrici vyrastli v tej dobe akože 6 hráči NHL. Viacerí ľudia, ktorým záležalo na bystrickom hokeji, sme sa dali dokopy a založili sme vlastne nový klub HC05 Banská Bystrica. A hlavnou ambíciou našou bolo, aby sme znova oživili dobrú prácu s mládežou, aby sme pritiahli deti k hokeju. A to bola úplne prvorada úloha a naša ambícia. Časom sme však zistili, že aj ten mládežnický hokej a jeho rozvoj závisí aj od toho, ako funguje to A-mužstvo seniory, ktorí by vlastne mali pôsobiť aj ako vzory pre tú mládež. A druhá vec, aby tá mládež, ktorá keď vyrastie, aby vedela, že má kde pokračovať v hokeji, a preto sme okrem budovania mládeže sa zamerali aj na rozvoj seniorského hokeja. Prvým obrovským úspechom bolo to, že po troch rokoch fungovania klubu sme postúpili do extraligy, čo by nás 3 roky predtým možno ani nenapadlo, ani sme na to nepomýšľali. No a potom postupom času sa dostavili aj tie úspechy ako prvé finále a úplne čerešničkou na torte bol zisk prvého titulu. Tým sme prekonali všetky naše možné očakávania a ešte aj túto vlastnú metu sme prekonali tým, že sme vlastne potom ešte vyhrali dvakrát a dokonca aj nasledujúcu nedokončenú sezónu sme vyhrali základnú časť. Takže tie tituly, to je, ja si myslím, že to najlepšie ocenenie, ktoré sa nám mohlo prihodiť. To veľmi rád, že sme to dotiahli semka spolu. Ďakujem vám za túto podporu a tento pohár je pre vás a ako aj pre celé mesto a celý región. Na slávu do dneska! Myslím, že každý človek, keď sa pustí do nejakej činnosti, musí rátať s tým, že tu nebude navždy. Mojím cieľom bolo vždy to, aby som si našiel nejakého nástupcu, ktorý bude v činnosti pokračovať, a to sa mi našťastie podarilo, lebo ani to nie je jednoduché, lebo ľudí, ktorí vedia, ako by sme to mali robiť, čo by sme mali robiť, kedy by sme to mali robiť, je veľa, ale prevziať zodpovednosť za chod klubu potom nechce nikto. Prišla vhodná doba, kde si myslím, že treba odovzdať žezlo mladším a prajem im veľa úspechov v ďalšom budovaní klubu. Možno, že fanúškovia nevedia, ale už v roku 2005 som bol pri založení občianskeho združenia
na HC 05 aj s partiou ľudí okolo Juraja Kovala, ktorý bol líder tohto zoskupenia. My chceli vlastne ten hokej vrátiť opäť do stavu alebo do obdobia, kedy bol veľmi úspešný. No, ja by som povedal, že ako impuls sa to asi nedá povedať, lebo je to nejaká kontinuita, alebo je to obdobie, ktoré predchádzalo nášmu vstupu. Je to trošku také dlhšie obdobie. Ja som už pred 3 rokmi pôsobil v predstavenstve spoločnosti HC 05. A bola to otázka takých diskusí, ktoré sme viedli s Jurajom počas toho obdobia. No a reálne sa to začalo naplňať niekedy na začiatku tohto roku. No a sa to potvrdilo v júni, kedy sme podpísali zmluvu o prevode majoritného balíku akcií spoločnosti HC 05. Čiže nebol to nejaký impuls, ale bola to nejaké završenie takej dlhodobej koncepcie, ktoré nás viedlo k tomu, že sme sa stali majoritnými vlastníkmi spoločnosti. Vrátil by som sa trošku do minulosti, keďže som bol vychovaný klubom, tak samozrejme tie pocity sú pozitívne, s tým, že sú spojené tiež s pocitom zodpovednosti, aby sme splnili ciele, vízie a úlohy, ktoré sme si dali pri tomto kroku, keď sme do klubu vstupovali. To znamená, že okrem tých pozitívnych emócií je to spojené aj s pocitom zodpovednosti. Fanúšikov by som chcel v prvom rade poprosiť o to, aby mali s nami trpezlivosť, nakoľko všetci vieme, že sa nachádzame v športovo-technickom provizóriu. Chcel by som ich požiadať o podporu, aby sme toto ťažké obdobie vydržali. A samozrejme, ich veľmi radi privítame na vynovenom štadióne. Som pri hokeji od 4 rokov, čiže hokej pre mňa znamená proste životný štýl a nie je to len naozaj, že len nejaká moja práca. Naozaj to beriem tak, že proste je to ten štýl, ktorom si a podľa neho sa riadím a samotný ten hokej vždy je pre mňa, dá sa povedať, je to taká krásna hra, ktorá je dynamická, zároveň tvrdá, ale musíš tam byť veľmi šikovný na to, aby si porazil toho supera, čiže to je ako keby z tej časti toho športu, že čo je to hokej, ale je to životný štýl. Prečo prišlo, asi sa môžete spýtať Tomáša, nového vlastníka, akcionára, ale asi preto, že videl našu prácu, videl našu zanietenosť s ľuďmi v univerznom týme. Ja verím, že veľa vecí sa dá preniesť aj do toho profesionálneho športu, pretože naozaj ten náš šport, samozrejme, sa snažíme robiť v našich podmienkach najlepšie, ako vieme, ale ja si myslím, že sami si dobre uvedomujeme, že máme tu veľké, veľké rezervy. Čiže podľa mňa Tomáš videl tieto naše veci a to, čo sme dosiahli a verí tomu, že z tejto pozície som schopný, alebo sme schopní spolu aj s inými ľuďmi nastaviť to na správny smer, pretože všetko sa vyvíja a prišla teraz tá etapa, tá doba, kde možno naozaj si povieme, že teraz to treba zase rozvinúť týmto smerom, ktorým chceme a veríme, že budeme úspešní. Tak prvorade musím povedať, že my sme do toho vstupovali nie na rok, čiže tie ambície sú samozrejme veľké, alebo aj tie ciele, ale nestávame to na to, že to musíme všetko urobiť teraz hneď za jeden rok a vidíme to ako nejakú dlhodobú cestu, z ktorej by sme chceli z toho klubu spraviť, z tej organizácie naozaj veľmi, veľmi stabilnú organizáciu a dosiahnuť určité ciele, určité etapy, ale nestávame to len na tú ambíciu, že musí sa toto dosiahnuť. Samozrejme, chceme určite za nového vedenia, za nových akcionárov sa dostať k titulu, ale pre mňa alebo pre nás je tá ambícia budovať naozaj tú organizáciu stabilnú, stabilne myslím teraz na tej rozpočtovej stránke a viac menej, aby tá organizácia bola veľký prínos v tom meste a postaviť to naozaj, že je to jedna vec je hokej, druhá vec je komunita, mesto a tak ďalej, spoločnosť, pretože nie je to len o tom, že vyhráte titul a tým to končí, čiže
tých ambícií je veľa a ja sa teším na tú cestu, ktorá vlastne nás čaká. Čiže nezameriavam sa len na to, aby nám rýchlo prešlo 6 rokov, lebo chcem vyhrať titul. Čiže je toho veľmi veľa, čo by sme chceli naozaj urobiť a myslím, že ľudia to už pomaličky začínajú vnímať. Keď sa pýtaš na fanúšikov, prvorade treba povedať, že my máme, si myslím, že na Slovensku jedný z najlepších fanúšikov, hej, oni to ukazujú a ukazovali to aj minulé sezóny a ukazujú to aj teraz po covidovej sezóne, že nás naozaj podporujú, keď ešte nehráme na vlastnú zimaku a tak ďalej. Verím, že naplníme tú spokojnosť, že ich to bude baviť aj po tej výsledkovej časti, ale samozrejme ja verím, že aj chápu to, že zase vyhrávať sa nedá non-stop, však je to nejaký kolobeh, je to šport, ale že ich uspokojíme aj tým, to, čo chceme urobiť. Verím, že nás budú naďalej podporovať a budú stať pri nás, tak ako to bolo doteraz a verím, že spoločne opäť zase pôjdeme len na tie najvyššie priečky.